Čínsky nový rok dnes ľudia vítali nielen v ázijských krajinách, ale aj u nás, na Slovensku, v Medzinárodnej britskej škole v Bratislave. Dnes sa bude v znamení drevenej kozy, ktorá prebrala žezlo po drevenom koňovi. Nasledujúci rok by mal priniesť harmóniu a pokoj. Oslavu nového roka podľa tradičného čínskeho kalendára si nenechali ujsť ani deti z Číny a Kórey, ktoré žijú na Slovensku. Slovenským, ale aj zahraničným spolužiakom z medzinárodnej školy tak deti predstavili novoročné zvyky. Nechýbalo ani čínske bojové umenie kung fu alebo kórejské taekwondo. Bol to super zvuk a páčilo sa mi, ako skákali. To kopanie bolo super. Je to výborná forma výučby a deti tak spoznajú rôzne kultúry. V Južnej Kórei sa napríklad na Nový rok stretáva celá rodina a ide o sviatok prejavenia úcty. Hráme sa aj rôzne hry, či už doma alebo vonku. Deti dostávajú aj peniaze, to sa mi páči. V Číne sa ešte pred Novým rokom vo veľkom upratuje, aby ľudia z domu vymietli všetko nešťastie. Na dvere sa zvykne dávať červené písmo a čínsky znak pre šťastie. Šťastný Nový rok si takisto prajú aj v Číne. A takisto aj v Kóreji. Martina Karasová, televízia Joj.